Plzeň po delší době zvítězila na hřišti soupeře. Převažuje spíš radost nebo úleva u Adriana Guly? Asi jedno s druhým je pro nás velmi cenné vítězstvo. Snaží vy domácí náročný zápas, náročný terén, ale je podstata, že chalani to zvládli a vezíme si důležitou výhru, takže jsme rádi. Prozraďte, máte po dnešku dilema Bogel nebo Ondrášek? Tak je to v sportové formě. Tých hráčov je podstatné, že Bogi bol dneska gólový, tak jak bol v domácom zápase. Čaká nás ešte veľa kôl, čaká nás pohár v týždni, takže potrebujeme nielen obi dvoch, ale ešte Matejku, ktorý tam veľmi dobre vstupoval v predchádzajúcich zápasoch a dneska sa tam nedostal, pretože to konkurenčné prostredie tu je. A ja som za to rád, že mužstvo bolo odmenené gólom a dneska ako v úvodzovkách mi to je jedno, kto to bol, ale cením si, ja som rád, že to bol Bogi a verím, že to bude aj Kobra, lebo mal ďalšiu veľkú šancu dnes a je podstatné, že sme pracovali tímovo a zvládli sme ten zápas u hrad do víťazstva. Před utkáním sme řešili absenci Lukáše Kalvacha. Jak sa vám zamlouvala hra zálohy? Myslím si, že ešte väčšia kvalita by tam bola, keby tá plocha bola v lepšom stave, ale chalani to zvládli veľmi, veľmi solidne a ukázali svoju kvalitu. Čermi to hral nepríjemne ešte so žltou kartou, ale takisto to zvládol. Všetci traja veľmi slušne za mňa. Jak je dôležité míti Davida Limberského? Tak je to super, že taký jubilejný zápas mužstvo zvládlo do víťazstva. Treba to oceniť, je to úžasné číslo a je to úžasná stabilita. Takže je podstatné, že ten hráč je dlhodobo na scéně a je zdravý a udržuje veľmi, veľmi slušnú výkonnosť. Ja vám děkuji. Ďakujem.